Vysvetlím, aké sú výhody hormonálnej substitučnej terapie alebo HRT. Počas tohto videa môžem použiť slová, ktoré nepoznáte. Pamätajte, že ak máte akékoľvek obavy o svoje zdravie, poraďte sa so zdravotníckym pracovníkom. HSL je najúčinnejšou liečbou symptómov spôsobených nízkou hladinou estrogénu. Toto je názov jedného z hormónov v tele, ktorý sa prirodzene vyskytuje počas menopauzy. Tieto príznaky sa môžu pohybovať od návalov horúčavy a nočného potenia až po vaginálnu suchosť a nízke libido. Účinná liečba môže mať významný vplyv na kvalitu života a pre väčšinu ľudí prínosy HSL prevažujú nad rizikami. Rozhovor so zdravotníckym pracovníkom vám pomôže rozhodnúť sa, čo je pre vás najlepšie. Používanie HRT má veľa výhod. Patrí medzi ne zmiernenie symptómov menopauzy a zníženie rizika osteoporózy, rednutia kostí, ktoré môže viesť k zlomeninám. Niektorí ľudia majú tiež menšiu pravdepodobnosť vzniku srdcových ochorení. Osteoporóza je ochorenie, pri ktorom sa kosti stávajú krehkými a je pravdepodobnejšie, že sa zlomia, najmä v oblasti bokov, zápestí a chrbtice. Tento stav je bežný a postihuje jednu z 3 starších žien. Náhrada estrogénu prostredníctvom HSL znižuje riziko zlomeniny. Existujú aj iné spôsoby liečby osteoporózy, ktoré však neliečia symptómy menopauzy. Okrem lekárskej liečby je tiež dôležité uistiť sa, že máme v tele dostatok vápnika a vitamínu D. Dá sa to dosiahnuť našou stravou alebo v prípade potreby doplnkom z lekárne. Ďalší potenciálny prínos HSL súvisí s ochorením srdca, ktoré je hlavnou príčinou ochorení a úmrtí u žien. Dôkazy nám hovoria, že tí, ktorí začnú HSL pred dosiahnutím veku 60 rokov alebo do 10 rokov po menopauze, majú prospech zo zníženého rizika koronárnej choroby srdca v dôsledku angíny pectoris a srdcových infarktov. Ak začnete užívať HSL po dosiahnutí veku 60 rokov, nedosiahnete rovnaký prínos v podobe zníženého rizika koronárnej choroby srdca, neexistuje však ani zvýšené riziko srdcových chorôb. Existuje mnoho typov HSL vrátane rôznych hormónov a rôznych spôsobov, ako ju užívať alebo používať, ako sú tablety, náplasti alebo gel. Nájdenie toho pravého pre vás môže chvíľu trvať. Stručne povedané, HSL je účinná liečba symptómov menopauzy, pričom chráni kosti pred rednutím a zlomeninami. Niektorí ľudia budú mať prospech aj zo zníženého rizika srdcových ochorení v dôsledku užívania HSL.